Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre opäť uvítala verejnosť na Dni otvorených dverí. Ktoré teda študijné programy sú také najpríťažlivejšie pre študentov, o ktorý je najväčší záujem? Tak viete, ten záujem tak trošku kolíše, niekedy je záujem o niektoré veci väčší, o niektoré menší, druhý rok sa to vyrovnáva. V súčasnosti registrujeme, že vysoký záujem je o študijné programy, ktoré sú spojené s médiami, žurnalistika, masmediálne komunikácie, reklama. Veľmi populárny je kultúra a turizmus, manažment kultúry a turizmu. Registrujem vysoký záujem o sociálnu prácu, psychológiu, informačné technológie a mnohé ďalšie študijné programy. Prečo som dnes prišiel? Tak prišiel som sa poinformovať o Univerzite Konštantína Filozofa, pretože by som mal záujem študovať na katedre žurnalistiky. Prečo som dnes prišla? No, chcela som spoznať túto školu, zatiaľ som o nej čítala iba na internete. Prečo sa rozhodol práve pre UKF a prečo si tu dnes? Prišiel som sa pozrieť, ako to tu funguje a rozhodujem sa, či podať prihlášku alebo nie. Pre aký študijný odbor si sa rozhodla? Filozofická fakulta, učiteľstvo predmetu. Prečo ste sem dneska prišli? Tak som zvedavá na tú žurnalistiku, o ktorú sa teda zaujímam a sú tu celkom dobré podmienky a mám to aj blízko. No, tiež takisto, lebo sme z rovnakého mesta. Prečo si vybral práve UKF a prečo sem dnes prišiel? Chcel som sa pozrieť na priestory vlastne školy, bližšie spoznať nejaké študijné programy a tak. Tak chcem sa ísť pozrieť na Filozofickú fakultu, vlastne priamo tu na fakultu katedru manažérstva kultúry a na históriu. Niečo z tohto. Ktorý študijný odbor ťa najviac zaujíma? Asi história. Prečo sa rozhodol študovať na tejto škole a čo ťa tu najviac zaujalo? Tak som čerstvý maturant a chcem pokračovať ďalej. Ktorý študijný odbor ťa tu najviac zaujíma? Marketing, design alebo ešte informatika. Ako hodnotíte účasť študentov na Dni otvorených dverí? No tak keď sa pozriete okolo nás, ako tu stojíme a keď vidím tú vravu a ten šum, tak myslím, že to je svedectvom toho, že ten záujem je veľký. A navyše musím upozorniť, že sme pred pol hodinou spustili veľkú prezentáciu našej fakulty v aule univerzity a práve keď som predstavoval fakultu na samom začiatku, tak som sa ospravedlnil tým, ktorí nenašli svoje miesta na sedenie, pretože aula je absolútne nabitá a keď som teraz vyšiel von, aby som sa išiel pozrieť zozadu, ako to vnútri vyzerá, tak som zistil, že obrovské množstvo študentov ešte vlastne zostáva tu pri stánkoch a informuje sa o jednotlivých našich študijných programoch. Takže, aby som odpovedal celkom jasne, ten záujem je obrovský a veľmi ma to teší. Ako hodnotíte tento deň a ako si spokojná s účasťou nájdených študentov? Tak našťastie účasť nás znovu prekvapila v tom dobrom, že je veľký záujem, veľa študentov sa pýta, že by malo záujem študovať, takže uvidíme, koľko sa v skutočnosti prihlási ako koncom mesiaca. Vtedy budeme hodnotiť, nakoľko tento deň bol úspešný alebo nie. Je toto vlastne ročník Dňa otvorených dverí? V podstate v takomto veľkom to robíme asi 4. rok, že sme dohodnuté všetky fakulty, ako koordinujeme to spoločne. Ale samozrejme, že predtým aj tých 50 rokov dozadu každá fakulta si robila svoju prezentáciu, ale 4. rok robíme to v takom väčšom duchu a chápeme to ako jedno z hlavných podujatí univerzity na propagáciu smerom voči verejnosti. Znamenali ste nejaké zvýšenie počtu študentov alebo teda uchádzačov o štúdium, odkedy sa konajú tieto Dni otvorených dverí? Ja si myslím, že áno, je to väčšia informovanosť, lebo kedysi si študenti hľadali informácie v rôznych brožúrkach, ktoré už možno boli zastarané. Dneska je aktívny webová stránka, kde si nájdú aktuálne informácie, ktoré dennodenne aktualizujeme, ale aj tento deň otvorených dverí je zas možnosť prísť a pozrieť si aj priestory, aj aktivity jednotlivých katedier a rozhodnúť sa tu, či ozaj tu chcem študovať, alebo chcem robiť niečo iné. Som Bašová a som zo Strednej odbornej školy potravinárskej. Z Nitry som vyučujúca. Dnes ste sem prišli pozrieť sa na Deň otvorených dverí. Majú študenti vaši záujem o štúdium na vysokej škole? Samozrejme, z tohoto dôvodu som sem vlastne prišla, aby som mohla poradiť mojim maturantkám. Mám triedu pracovníka marketingu, veľmi šikovné študentky, ktoré jednoznačne chcú študovať a pokračovať ďalej v štúdiu a samozrejme nachádzajú tu aj možnosti získať napodobný študijný odbor. Vždy sledujeme tieto Dni otvorených dverí, čiže my nie sme nejako izolovaní od našich študentov, ale priamo participujeme potom na výbere tých jednotlivých študijných odborov.
Viete aj zhodnotiť, o aké študijné programy je u vašich študentov alebo študentiek najväčší záujem? Keďže táto trieda má vlastne študijný odbor pracovník marketingu, čiže masmediálna komunikácia, samozrejme máme aj študentov, ktorí sú veľmi šikovní v oblasti športových aktivít, čiže sú tam smery štúdia pedagogického zamerania, či to v oblasti výtvarnej tvorby alebo v oblasti samozrejme športových týchto činností. Ahoj, ty si študentka, aký študijný odbor tu študuješ na UKF? Študujem vlastne marketingovú komunikáciu a reklamu. Ako si spokojná so svojím študijným programom a ako si spokojná so svojím výberom? Tak ja som spokojná, myslím si, že som si vybrala dobre, spĺňa to vlastne moje predstavy, ktoré som očakávala od toho štúdia a baví ma to zatiaľ. Čo by si mohla povedať pre budúcich študentov, ktorí majú záujem tiež študovať ten istý študijný odbor ako ty, lebo ich je naozaj evidentne veľa? No tak ja si myslím, že určite by to mali vyskúšať. Tie príjmačky nie sú až tak náročné, čiže pokiaľ ich to baví, pokiaľ sa zaujímajú o tú reklamu, tak myslím si, že budú spokojní s výberom školy.